prednáške. No a na dnešnú prednášku som si pripravil tieto tri veci. Povedali by sme si niečo o viacrozmerných poliach, čiže väčšinou budeme robiť nejaké 2D polia, viacrozmerné asi nebudeme potrebovať. Pripravil som pár slajdov ešte na tú rekurzívnu funkciu, čiže to bude taký doplnok k funkciám a povieme si ešte niečo na konštantné premene. Zároveň by som chcel upozorniť, že blíži sa ten termín odovzdania prvej verzie toho projektu. Už som videl v AS, že dosť študentov už odovzdalo nejaké verzie. Takže treba si dávať na to pozor. Myslím, že ten termín je do nedele, do 20. aby ste ich odovzdali do AISu. Zároveň tento týždeň prebiehal počítačový test. Dúfam, že sa vám ho podarilo napísať čo najlepšie. Zatiaľ mi cvičiaci nedávali nejaké informácie ohľadne testu, či boli nejaké problémy, ale vyzerá, že všetko prebehlo v poriadku. Dobre, čiže k tým viacrozmerným poliam. Ja som si to rozdelil nasledovne, ako môžeme si vytvoriť nejaké dvojrozmerné polia. Môžeme mať tieto 4 spôsoby, ako by sme si mohli vytvoriť nejaké 2D polia a ukážeme si ich rozdiel, výhody a nevýhody. Buď si môžeme využiť statické dvojrozmerné polie, to znamená, že dopredu vieme jeho veľkosť a alokujeme si príslušné miesto v pamäti, alebo využijeme dynamickú alokáciu a tam sú ďalšie možnosti. Buď budeme mať poluukazovateľov, ukazovateľ na pole alebo ukazovateľ na ukazovateľ. Postupne si prejdeme všetky možnosti. K týmto 4 prípadom ja som pripravil a jednotlivé kódiky, už sú v dokumentárnom serveri, kde môžete vidieť naozaj všetky 4 možnosti, ako si vytvorím dvojrozmerné pole, či už staticky alebo dynamicky. Čiže statické dvojrozmerné pole väčšinou môžeme zadefinovať tým, že zadefinujeme presný rozmer, ktorý chceme. V tomto prípade do hranatých zátvorek zadáme rozmer. Doteraz sme pracovali s jednorozmerným polom. Keď chceme dvojrozmerné pole, pridáme tam ďalší rozmer. Ak by sme chceli viacrozmerné pole, pridáme tam zasa ďalší rozmer. Ako sa to interpretuje v pamäti? Viac menej tým, že máme v tomto prípade 5 riadkov a 4 stĺpce. Treba dávať pozor na to, že v jazyku C sa indexuje od hodnoty 0, čiže ten prvý prvok je na pozícii 0, 0 a posledný na pozícii 4, 3, nie 5, 4. Čiže tu môžeme vidieť nejakú maticu, ako je to indexované a nejakú maticu hodnôt v tomto poli. Toto pole je alokované pri preklade. Väčšinou v tomto prípade, keď máme rozmer 2x3, tak je to súvislý blok blokov o počet riadkov a počet stĺpcov. Uložené sú v pamäti presne po riadkoch a ten ukazovateľ XA je vlastne konštantný ukazovateľ, ktorý sa počas behu programu nemení a teda on stále ukazuje na začiatok, odkiaľ je tá matica uložená v pamäti. Môžeme tu vidieť naozaj to porovnanie, čiže ak sa budeme odkazovať iba na XA, je to konštantný ukazovateľ, ktorý ukazuje na začiatok, teda na prvý prvok, odkiaľ je tá matica uložená. Môžeme použiť kľudne ukazovateľskú aritmetiku, pripočítavať plus 1 a takto sa posúvať postupne v jednotlivej matici, s tým, že postúvame sa po jednotlivých stĺpcoch v danom riadku. Taktiež môžeme sa pýtať na XA0 alebo XA1, vtedy sa pýtame na ukazovateľ, kde sa začína daný riadok, alebo môžeme indexovať X00 a vtedy prichádzame na konkrétnu bunku, s ktorou chceme pracovať. Čiže tu môžeme vidieť, ako je uložené v pamäti takéto dvojrozmerné pole postupne po riadkoch. Najprv je prvý riadok, potom je druhý riadok uložený v pamäti. Tu je vlastne urobený taký sumár, čiže či X alebo X0, vždycky je to tá istá adresa, len iného typu. V
prípade x plus 1 je to vlastne to isté, ako by sme urobili x0 plus 1 a vlastne ukazujeme na odlišné adresy v tomto prípade. V prípade x plus 1 sa posunieme na prvý prvok, x0 plus 1 sa posúvame na nasledujúci riadok. Tá premena x je vlastne ukazovateľ na dvojrozmerné pole, xi je ukazovateľ na it riadok. V prípade, že použijeme ukazovateľskú aritmetiku, že x plus 1, tak sa posúvame na nasledujúci riadok, čiže adresa prvého riadku. Ak chceme pristupovať k nejakej hodnote, buď zasa použijeme tú ukazovateľskú aritmetiku, ako sme si ukazovali na predchádzajúcej prednáške, alebo cez tie zložené zátvorky, ku ktorým vieme pristupovať k jednotlivým prvkom daného pola, aj keď je to dvojrozmerné. Tu je ešte vlastne porovnanie, čiže xi je to isté, ako keby sme zobrali ukazovateľskú aritmetiku a k premene x prirátali premenu i, dali do zátvorek a preto hviezdičku, čiže dostaneme adresu itého riadku, s ktorou môžeme následne pracovať. Ak by sme chceli získať nejakú adresu nejakej presnej bunky na pozícii i je, buď si vypýtame adresu danej pozície, alebo použijeme ukazovateľskú aritmetiku a použijeme ten zápis x zátvorka i, čiže adresu itého riadku. No a pripočítame k nej premenu je, čiže o koľko integerov alebo o koľko typov sa má posunúť v danom riadku. Zasa tieto indexy i a je musia ísť od indexu 0. Čiže ak by sme chceli dostať hodnotu tohto prvého prvku na druhom riadku, hodnotu 16, tak by sme museli pripočítať x1 plus 0. Alebo ak to chceme celé rozpísať podľa ukazovateľskej aritmetiky, tak zase túto premenu x v zátvorke i môžeme rozpísať následovne. Čiže tieto tri zápisy sú vlastne ekvivalentné a ako môžeme dostať sa k nejakej adrese, ak si chceme niečo uložiť na danú adresu. Ak chceme získať hodnotu, tak zasa podobným spôsobom, len nepoužijeme ampersand ako v tejto prvom prípade. No a vlastne pristupujeme na i je pozíciu, podobne je to pre prístup k daným prvkom. Keďže ideme pristupovať k hodnote, tak už musíme vlastne použiť zátvorku na začiatku, keďže x je ukazovateľ a chceme meniť hodnotu na danej adrese, tak si to celé dáme do zátvorky. Tuto pristupujeme k tejto hodnote 16, ak je 0, 1, 0. No a tuto máme celé rozpísané aj tento prvý ukazovateľ. Čiže bude teraz na vás, ktorý spôsob si osvojíte, ktorý vám bude prehľadnejší. Obidvomi spôsobmi vieme pristupovať k jednotlivým prvkom v danom takto alokovanom poli. Čiže to by boli nejaké statické. Čiže zadáme si rozmer, ktorý je už dopredu známy, alokuje sa príslušné miesto bloku v pamäti, čiže nájde sa toľko miesta, koľko je potrebné pre daný blok. Ukladajú sa postupne riadky za sebou, môžeme k nim pristupovať cez ukazovateľskú aritmetiku týmto spôsobom. Či už môžeme pristupovať k hodnote danej prvku, alebo získať si nejakú adresu, kde chceme ukladať danú hodnotu. Ďalší spôsob, ako si vytvoriť nejaké viacrozmerné pole, je pole ukazovateľov. Tu môžeme vidieť, ako si zadefinujeme dané pole. Čiže budeme mať nejaký ukazovateľ, v tomto prípade budeme mať všetky polia typu integer. Čiže budeme mať nejaké dvojrozmerné pole na integer a bude o veľkosti 2. Všetky tieto príklady budú robené tak, aby sa dali porovnať. Čiže všetky polia budú o veľkosti 2 riadky, 3 stĺpce. Preto vlastne aj si rezervujeme miesta na 2 ukazovateľné na riadky. No a potom postupne potrebujeme alokovať dynamickým spôsobom tieto riadky. Čiže 3 stĺpce potrebujeme alokovať pre každý riadok. Čiže na index x0
alokujeme ukazovateľ na integer, čiže nejaké jednorozmerné pole o veľkosti 3 integerov. Takisto aj druhý riadok potrebujeme niekde dynamicky alokovať zasa o veľkosti 3 integerov. Keď máme takto zadefinované dvojrozmerné pole, to znamená, máme 2 riadky o 3 integerov, taktiež môžeme používať tento zápis x02, môžeme nastaviť hodnotu. Je ho možné použiť, avšak nastáva tu menší problém. Máme tu ukážku, ako je to uložené v pamäti. Tým, že alokujeme si nejaké na začiatku staticky nejaké 2 miesta na uloženie ukazovateľov, čiže vyhradia sa nám 2 miesta na to, aby som si tu uložil nejaké adresy. No a potom postupne pre každý riadok som si alokoval 3 miesta. Čiže tu je uložený prvý riadok, tu môžem vidieť druhý riadok. Naschvál sú tu napísané nejaké, v tomto prípade adresy, že ten súvislý blok sa nenachádza hneď za sebou, ale sú rôzne oddelené. To znamená, tá prvá výhoda oproti tomu prvému spôsobu je, že keby sme chceli rezervovať staticky nejakú veľké dvojrozmerné pole, môže nastať problém v pamäti, že nemáme toľko pamäti k dispozícii a nastáva problém. Preto môžeme použiť tento spôsob, kde vlastne dynamickým spôsobom na halde si rezervujeme dané miesto. Jednotlivé riadky už nie sú také dlhé a je možné nájsť také miesto v pamäti pre uloženie daného riadku. Myslím, že počas semestra určite nedôjde k tomu, aby sme mali nejaké príklady alebo projekty, ktoré by na toto narážali, že nemáme dostatok pamäte. Čiže ako je tu spomenuté, tie jednotlivé riadky nemusia nasledovať bezprostredne za sebou. Riadi si to zase kompilátor pri tej dynamickej alokácii. No a v prípade, keď máme staticky zadané pole, napríklad do tej veľkosti 2,3, no a my chceme pristupovať na pozíciu napríklad 0,3, dáme tam tieto indexy. Tento index by už nemusel existovať, pretože každý riadok má 3 hodnoty, keďže indexujeme od 0, čiže môžeme pristupovať na 0, 1, 2, aby sme to zapísali do prvého riadku. Keďže premena XA je ukazovateľ, tak on si len pozrie, o koľko tých integerov sa má posunúť a tam to zapíše, čiže na pozíciu, v tomto prípade na tú pozíciu XA1, 0 zapíše tú hodnotu 5. Toto platí pri tom statickom poli, avšak pri tomto spôsobe definovania dvojrozmerného pola už to neplatí, pretože tie riadky nie sú bezprostredne za sebou uložené a teda budeme pristupovať na nejaké miesto v pamäti, ktoré nám nebolo alokované. Čiže treba si dávať na to pozor. Ten ďalší spôsob je vlastne ukazovateľ na nejaké pole. Čiže v tomto prípade tu môžeme vidieť, že budeme mať zadefinovaný nejaký ukazovateľ na pole 3 stĺpcov. V tomto prípade to pole XC je ukazovateľ 3 integerov, alokuje sa dostatok pamäte na dvojrozmerné pole, to znamená do premenej XC potrebujeme alokovať toľko miesta, koľko chceme uložiť, čiže chceme mať 2 riadky a 3 stĺpce, čiže potrebujeme alokovať 6 integerov. Tento ukazovateľ sa nám priradí do premenej XC, on bude ukazovateľ. No a táto trojka, ktorá je tu alokovaná, znamená, že každý riadok bude mať 3 integere. To nám zabezpečí viac menej to, že môžeme pristupovať zasa cez hranaté zátvorky a indexovať ich od 0 po počet stĺpcov, čiže 0, 1, 2 a môžeme im priraďovať dané hodnoty. V pamäti je to vlastne uložené ako 6 prvkov za sebou. Je to obdoba statického pola, čiže tu môžeme vidieť ten rozdiel medzi tou prvou verziou, tým statickým alokovaním dvojrozmerného pola a touto verziou. Čiže alokujeme si nejaké potrebné miesto zasa na celú pamäť.
teda celé dvojrozmerné pole, je alokovaná ako súvislý počet prvkov, môžeme k nim pristupovať cez jednotlivé indexy alebo zase cez ukazovateľskú aritmetiku. Navyše je tu iba jedna bunka, kde je uložená vlastne adresa, kde je uložené celé pole. Čiže je tu zasa navyše. Čiže tá statická pamäť zabezpečí len uloženie na zásobníku pre jednu adresu a niekde na halde budeme mať uložené zasa celé naše pole. No a posledný spôsob je vlastne ukazovateľ na ukazovateľ. Je to kombinácia predchádzajúcich spôsobov. Čiže v tomto prípade budeme mať pole nejaké XD. Tie prvky budú zadefinované ako integer. No a máme ukazovateľ na ukazovateľ. To znamená, že my si potrebujeme najprv alokovať miesto, kde si uložíme adresy jednotlivých riadkov. Preto do premenej XD najprv alokujeme dve miesta, pretože máme dva riadky. Veľkosť každého riadku je o veľkosti ukazovateľa na integer, čiže bude to vlastne adresa. No a vložíme si to do premenej XD. No a potom jednotlivé riadky, tieto hodnoty si inicializujeme, to znamená, potrebujeme nejakú adresu, kde si uložíme jednotlivé hodnoty riadku. V tomto prípade každý riadok má 3 stĺpce, čiže potrebujeme si alokovať miesto pre 3 stĺpce o veľkosti integeru. No a vložíme si to do nášho prvého riadku x0 a x1. Zároveň zasa môžeme použiť prístup cez tieto hranaté zátvorky k jednotlivým indexu. Čiže ak si takto alokujeme dvojrozmerné pole, môžeme k nemu pristupovať cez hranaté zátvorky, zasa indexujeme vždycky od 0, alebo cez ukazovateľskú aritmetiku. Zasa tu je ukážka toho, ako je to umiestnené a rozmiestnené v pamäti. Na zásobníku sa alokuje iba miesto na uloženie ukazovateľa. Ten ukazovateľ ukazuje viac menej tam, kde sú uložené adresy jednotlivých riadkov. V tomto prípade sme si alokovali týmto prvým spôsobom dve miesta na ukazovateľ integer. Čiže tu budú alokované dve miesta na adresy, kde sú uložené jednotlivé riadky. No a následne sme si alokovali 3 miesta na veľkosť integeru, čiže zase niekde na halde sa nám nájdú 3 súvislé bloky na uloženie integeru. No a tá adresa prvého riadku je uložená vlastne tu a adresa druhého riadku je uložená tu. A výhodu to má tu, keď máme nejaké veľké pole, tie jednotlivé riadky nie sú uložené bezprostredne za sebou a môžeme tam ukladať aj väčšie dvojrozmerné pole. Zasa ten prístup môžeme cez tie hranaté zátvorky, prostredníctvom indexov alebo cez ukazovateľskú aritmetiku. V tomto prípade treba dávať pozor potom, koľko hviezdičiek používame, aby sme vedeli, či pristupujeme na adresu alebo na danú hodnotu. Čiže v tomto prípade, keby sme začali porovnávať tieto 4 spôsoby, tak definícia toho pola XA predstavuje statické pole, ostatné 3 definície XB, XC a XD predstavujú vlastne dynamické polia. Keby sme mali porovnať tieto polia vzhľadom na nejaké pamäťové nároky, tak v tom prvom prípade výhoda toho statického pola je, že nie je potrebná alokácia ďalších smerníkov alebo ďalšieho miesta. Čiže keď chcem uložiť do matice 2 riadky, 3 stĺpce o veľkosti integer, nájdem miesto pre 6 integerov. Nič viac. Tá nevýhoda je, ak by som mal veľké dvojrozmerné pole, potrebujem naozaj nájsť veľký súvislý blok pamäte, aby som tam mohol to moje pole uložiť. Pri tom druhom spôsobe, pri tom prvom poli XB, potrebujeme navyše 2 ukazovatele, kde si uložíme jednotlivé riadky. Riadky nie sú uložené ako súvislý celok, čiže sú rozmiestnené rôzne. Je to výhoda zasa pri tých veľkých poliach, že
je lepšie nájsť menší úsek pamäte a alokovať si ho. To tretie pole, v tej výhode alebo nevýhode, ťažko povedať v tomto prípade, potrebujeme navyše iba jeden prvok, čiže čo sa týka pamäťových nárokov, potrebujeme miesto na jeden prvok, kde je uložená adresa celého pola, ktoré je zase uložené ako súvislé pole v pamäti. No a ten posledný spôsob, ten má asi najväčšie pamäťové nároky, pretože potrebujeme okrem miesta, kde si ukladáme jednotlivé hodnoty, ešte 3 miesta navyše, kde sú uložené tie adresy, kde je to vlastne uložené. Tá výhoda je vlastne, že tie riadky nie sú uložené súvisle za sebou v tej halde. Keby sme chceli porovnať vzhľadom na nejakú charakteristiku, v prípade statického pola a v prípade pravouhlého pola vždycky sa jedná o to, že my definujeme to pole pravouhle, to znamená, každý riadok má rovnaký počet stĺpcov. V prípade XB a XD, čiže toho druhého a posledného spôsobu, je možné si definovať to pole aj do tvaru tzv. Zúbkatého pola. To znamená, že počet stĺpcov v danom riadku nie je rovnaký pre každý riadok. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Povieme si potom o nich. Čiže ak by sme potrebovali definovať nejaké pole, kde každý riadok má iný počet stĺpcov, musíme použiť ten druhý alebo ten posledný spôsob. Zároveň si musíme zasa pamätať, koľko prvkov má daný riadok. Pri tom pravoholom poli ten rozmer je stále daný. Tu máme ukážku, ako by sme si mohli vytvoriť to zúbkaté pole. Čiže v tomto prípade budeme mať dvojrozmerné pole s rôznou dĺžkou riadkov. Čiže budeme mať nejaké napríklad časť matice pod hlavnou diagonálou. V tomto prípade použijeme ten druhý spôsob, to znamená, že budeme mať ukazovateľ na 3 riadky. Tu máme vlastne ukážku, ako si také pole vieme vytvoriť. Čiže zadefinujeme si nejaký ukazovateľ na naše dvojrozmerné pole, kde povieme, že bude rozdelené na 3 časti. Postupne si inicializujeme jednotlivé riadky, kde môžeme vidieť, že počet buniek v danom riadku je závislý od tej riadiacej premenej i. Čiže v prvom riadku sa alokuje jedno miesto na integer, v nasledujúcom 2 a potom až 3 riadky na integer. Čiže keď budeme mať takto vytvorené zúbkaté pole, zasa môžeme k nemu pristupovať cez tie indexy, cez hranaté zátvorky, ale už nemôžeme pristupovať na tie indexy, ktoré nám nepatria, čiže x01 už nie je validné a nepristupujeme k danému prvku, pretože sme si ho nealokovali. Alebo cez ukazovateľskú aritmetiku zasa pristupujeme k jednotlivým hodnotám daného pola. Tu je ukážka nejakého pravouhlého pola. V tomto prípade je tu použitá nejaká funkcia, ktorá nám alokuje dvojrozmerné pole o počte riadkov počtu stĺpcov. A je to vlastne ten posledný spôsob, čiže ukazovateľ na ukazovateľ. Čiže my si v hlavnej funkcii main zadefinujeme nejaké 2 premenné, ktoré budú dvojrozmerné pole, je to ukazovateľ na ukazovateľ. No a máme nejakú funkciu, ktorá sa volá alokuj 2D, do ktorej vstupujú 2 vstupné argumenty, čiže počet riadkov a počet stĺpcov, a ona nám zabezpečí, aby nám alokovalo v halde dostatočný počet miesta a vráti nám vlastne ukazovateľ na takto alokované dvojrozmerné pole. Čiže tu môžeme vidieť, že naozaj postupne si alokujeme miesto na dané riadky a postupne si alokujeme miesto na jednotlivé stĺpce daného riadku. Priradíme si to do tej premenej P a premenu P vraciame ako návratovú hodnotu naspäť. Čiže tu môžeme vidieť, ako voláme takúto funkciu, čiže buď si rezervujeme miesto pre
pole o veľkosti 3 riadkov a 5 stĺpcov alebo o veľkosti 10 riadkov a 20 stĺpcov. Taktiež môžeme predávať dané pole do funkcie ako nejaký parameter, čiže vo funkcii chceme pracovať s týmto polom. Vlastne na to je zameraný aj ten projekt, ktorý riešite. Je to hlavne to druhé odovzdanie. Čiže ak by sme chceli odovzdávať nejaké dvojrozmerné pole do funkcie a chceli v nej pracovať, tak je tam odlišnosť tá, že musíme zadať vždycky veľkosť prvej dimenzie. Čiže prvá dimenzia zostáva prázdna a veľkosť druhej dimenzie musí byť už uvedená, aby sme vedeli, že koľko stĺpcov má daný riadok, nakoľko je to rozdelené. Zároveň do funkcie potrebujeme poslať aj informáciu o tom, koľko riadkov má dané pole. Čiže môžeme to zadávať ako ten vstupný parameter do funkcie nasledovne. Buď si zadáme naozaj veľkosť, ktorú máme zadefinovanú, čiže ak vieme, že to pole je statické o veľkosti 5 riadkov 5 stĺpcov, tak aj ten vstupný argument, ktorý je definovaný vo funkcii, musí mať zadefinovanú veľkosť. Po prípade uvedieme len veľkosť, čiže počet stĺpcov týmto spôsobom. Ako je to s inicializáciou takéhoto dvojrozmerného pola? Tak ako jednorozmerné pole môžeme vidieť tu všetky tie možnosti. Pri jednorozmernom poli buď sme zadali celú veľkosť tohto pola a inicializovali sme všetky prvky na nejaké hodnoty, alebo sme urobili inicializáciu bez zadania veľkosti, vtedy sa nám rezervovalo toľko miesta, koľko hodnot je tu zadefinovaných. Po prípade môžeme inicializovať len niektoré hodnoty, ostatné sa inicializujú na hodnotu 0. Tento posledný spôsob je vlastne chybný, pretože sme si alokovali 3 miesta a inicializovali sme 4. Čiže tieto prvé 3 sú validné, tento posledný nie je korektný. Toto je statická alokácia jednorozmerného pola. A vlastne podobným spôsobom si vieme urobiť inicializáciu statického pola. Inicializáciu dynamického pola nevieme urobiť, keďže tam voláme funkciu malloc. Môžeme si ju alokovať cez funkciu malloc a potom jednotlivé hodnoty nastaviť zasa v nejakom cykle na hodnotu 0. Alebo môžeme využiť funkciu calloc, ktorá nám automaticky tie hodnoty nastaví na hodnotu 0. Čiže tu máme ešte ukážku inicializáciu dvojrozmerného statického pola. Čiže zasa tá prvá veľkosť nemusí byť zadaná, nemusí, druhá veľkosť už musí byť zadaná. Inicializujeme to postupne pro jednotlivých riadkov, čiže v tomto prípade, keďže sme mali 2 stĺpce, každý riadok musí byť separátne inicializovaný a sú tam tie 2 hodnoty. Taktiež, keďže už pracujeme s dynamickou alokáciou a na poslednej prednáške, keď sme mali dynamickú alokáciu, tak sme rozprávali o tom, že to, čo sme si dynamicky alokovali, potrebujeme aj uvoľniť túto pamäť. Z toho dôvodu som sem zaradil ešte, ako by sme mali korektne uvoľňovať dvojrozmerné pole, ktoré sme si my alokovali. Je tu ukážka viac menej nejaké dvojrozmerného pola, ktorá nám alokuje o veľkosti n krát n, čiže počet riadkov, počet stĺpcov bude rovnaký. Tu mi ešte chýba pretypovanie návratovej hodnoty funkcie malloc. Nezmestilo sa mi to sem, tak preto som to vynechal. Ale po správnosti by tu malo byť zasa zátvorka, hviezdička, hviezdička, integer a zasa volanie tejto funkcie malloc o veľkosti n krát. Dávajte pozor, vždycky tu musíme volať veľkosť na ukazovateľ na integer. Ten ukazovateľ je tu dôležitý, pretože v tomto poli budú uložené adresy.
Čiže alokuje sa miesto nie na veľkosť integeru, ale na veľkosť adresy, ktorú potrebuje. No a potom jednotlivé riadky, keďže budeme mať n riadkov, n stĺpcov, alokujeme na príslušný počet prvkov. V tomto prípade budeme mať zúbkaté pole, keďže v každom riadku sa vlastne daný riadok násobí i plus 1 krát 10. Čiže v prvom riadku budeme mať 10 stĺpcov, v druhom riadku budeme mať 20 stĺpcov, v treťom riadku 30 stĺpcov, až takto po n. Čiže budeme mať zúbkaté pole. Nasleduje časť programu, ktorá s týmto polom pracuje, čiže vy si ho môžete naplňať, pracovať s ním, vypisovať. No a uznáte, že už s daným polom nejdeme ďalej pracovať, je vhodné danú pamäť uvoľniť. No a mali by sme nasledovať vlastne presne opačne, ako sme inicializovali polia. To znamená, najprv musíme uvoľniť pamäť pre jednotlivé riadky, čiže v nejakom cykle postupne uvoľňujeme jednotlivé riadky. Je vhodné si ich nastaviť tie ukazovatele na hodnotu 0. No a potom na konci uvoľniť ten ukazovateľ, ktorý nám ukazuje, kde sú uložené tie riadky, čiže na tento prvý malok. Ak by ste urobili tento príkaz ako prvý, tak vy vlastne strátite adresy jednotlivých riadkov. Čiže keby som sa prepol na tú ukážku toho dvojrozmerného pola a ja by som spravil free xd, tak ja by som vlastne uvoľnil túto adresu, ktorá mi ukazuje na tieto riadky. Všetko by bolo korektné, ja som ju uvoľnil, no ale tieto riadky, ja sa už k nim nedostanem, lebo tieto adresy som tým pádom stratil. Čiže ja musím najprv uvoľniť tieto adresy, ktoré sú v tomto poli, čo reprezentujú jednotlivé riadky, a až potom tento hlavný ukazovateľ. Čiže tu je tá korektné uvoľňanie toho dvojrozmerného pola cez ukazovateľ na ukazovateľ. Dobre, to by bolo viac menej k tým viacrozmerným poliam. Sú to 4 spôsoby, ako si môžeme zadať. Vo väčšine prípadov vy budete používať dynamickú alokáciu. Čiže ja som si pre vás pripravil niekoľko ukážok, čiže v dokumentárnom serveri, keď si rozsypujete ten súbor, tak textový súbor 02 polia 2D vlastne nám ukazujú, ako si môžeme pracovať s takýmto polom. Čiže v tomto prípade ja som zobral ten prvý príklad, kde budeme mať zadefinovaný 5 riadkov a 3 stĺpce. Máme tu ukážku na statické pole, čiže zase ja tu mám zadefinované nejaké premenné, s ktorými budem pracovať. Mám tu urobenú statickú alokáciu dvojrozmerného pola od tej veľkosti, ktorú chcem, čiže 5 riadkov a 3 stĺpce. Mám tu zadefinované ešte nejaké 2 ukazovatele, ktoré sú ukazovatele na integer. Je to kvôli tomu, aby sme si ukázali prácu s ukazovateľskou aritmetikou, ktorú sme mali na predchádzajúcej prednáške. No a nejakú ďalšiu pomocnú premenu. Keďže týmto spôsobom, keď alokujem pole staticky, ja len alokujem príslušné miesto v pamäti a nachádzajú sa mi tam nejaké hodnoty, ja som si toto pole nejako neinicializoval. Čiže táto prvá časť mi len urobí to, že ja si to pole naplním nejakým zmysluplnými hodnotami. V tomto prípade tie hodnoty budú od hodnoty 1 až po hodnotu 5x3, čiže po hodnotu 15. Následne si tie jednotlivé hodnoty vypíšem zasa v tvare matice, to znamená, budem mať cyklus, vnorený cyklus, čiže najprv pristupujem k jednotlivým riadkom,
k jednotlivým prvkom stĺpci v danom riadku a vypíšem si danú hodnotu na obrazovku. Po každom riadku si to odriadkujem na nový riadok. Keďže k tým prvkom môžem pristupovať cez tie zátvorky, ale taktiež môžem k nemu pristupovať cez ukazovateľskú aritmetiku. Preto som sem zaradil ešte časť kódu, ktorá nám naozaj nastavuje hodnotu, ale už cez ukazovateľskú aritmetiku. Čiže chcem pristupovať na pozíciu IE, ale už nepristupujem cez zátvorky, ale pristupujem cez ukazovateľskú aritmetiku. Zasa to pole naplním nejakými hodnotami, čiže v tomto prípade to bude od hodnoty 16 a vyššie. No a vypíšem si dané pole, ale zasa v tomto prípade k tomu prvku, k tej hodnote nepristupujem cez zátvorky, ale pristupujem cez ukazovateľskú aritmetiku. Následne si chcem vypísať adresy, kde je uložené takéto pole. Tie adresy si budem vypisovať len kvôli tomu, aby som naozaj zistil, že či sú tie prvky uložené v pamäti rovno za sebou alebo nie. Na to, aby som zistil nejaký rozdiel medzi dvomi prvkami, ja tu mám nasledovný výpis, kde vlastne zistujem rozdiel medzi dvomi adresami, koľko bajtov je tam medzi dvomi adresami. Čiže postupne prechádzam jednotlivé prvky, berem si tie adresy, robím rozdiel dvoch adries a vypisujem, koľko v tomto prípade integerov sa zmestí medzi dve adresy. V tomto prípade, keďže mám statickú alokáciu, rozprávali sme si o tom, že tie prvky by mali byť v pamäti uložené všetky za sebou, postupne po riadkoch. Čiže v tomto prípade by som mal dostať maticu skoro čistých jednotiek, okrem prvého prvku. No a potom tu mám ešte nejaký výpis na rozdiel dvoch ukazovateľov, kde som si načítal najprv adresy 0. prvku a prvého riadku. Urobím si výpis, koľko bajtov je to, respektíve koľko integerov sa medzi to dostane. No a potom urobím rozdiel medzi prvým a druhým prvkom v prvom riadku a vypíšem si to na obrazovku. Čiže keď si spustím tento kód, môžeme vidieť, že naozaj najprv sa vytvorilo statické pole o veľkosti 3x5, naplnilo sa hodnotami od 1 do 15. Ten nasledujúci výpis bol prístup cez ukazovateľskú aritmetiku. Zasa to pole som naplnil hodnotami od 16 po 30. Urobil som si výpis adries. No a tu môžeme vidieť, že naozaj sú alokované 4 bajty na jeden integer. To znamená, že rozdiel po jednotlivých integeroch je naozaj hodnota 4, kde je uložený jeden integer. Tu môžeme vidieť rozdiel tých dvoch adries, to znamená rozdiel medzi prvým a druhým riadkom je vlastne 20, čiže 20 bajtov, keďže na jeden integer potrebujem 4 bajty, čiže je tam naozaj 5 integerov sa tam zmestí. Tu môžem vidieť rozdiel medzi prvým a druhým. Zasa naozaj vidíme, že potrebujem 4 bajty na uloženie integera. Preto aj tu je vlastne všade štvorka. Tu je 0 kvôli tomu, že vlastne ja začínam a porovnávam adresu začiatku pola, kde je uložené, a prvého prvku, keďže tie adresy sú rovnaké, takže preto je tu 0. Ostatné je všade 4. Čiže toto bol ten prvý príkladík. No a môžeme si pozrieť teraz tie ďalšie ukážky, ktoré sú tam. Viac menej tie ukážky sú stále zamerané na to isté, len
to pole je inak reprezentované. Čiže v tomto prípade budem mať vlastne to dvojdimenzionálne pole uložené ako pole na ukazovateľ o veľkosti M riadkov. Zasa mám tu ukážku alokácie takéhoto pola, čiže potrebujem si aj alokovať miesto pre každý riadok o veľkosti N stĺpcov. Mám tu urobené naplnenie týchto hodnôt. Zasa pristupujem k tým prvkom cez premenu IE cez zátvorku. Nastavujem ho od hodnoty 100. Urobím si výpis. Zároveň k takémuto polu môžem pristupovať aj cez ukazovateľskú aritmetiku, čiže zasa si naplním to pole od nejakej hodnoty 1000 a viac. A zasa urobím výpis zasa cez ukazovateľskú aritmetiku. Tu si vypíšem zasa adresy. Tieto adresy sú tu ukázané na schvál, pretože si pozrime tento rozdiel, čiže ak by sme zabudli dať senka hviezdičku a to celé do zátvorky, viac menej my pracujeme s adresami, v tomto prípade pracujeme s hodnotami na danej adrese. Čiže preto som si senka vypísal tie adresy. Tu je ďalší výpis adries a zasa urobil som porovnanie medzi jednotlivými prvkami v pamäti. Čiže keby som sa prepol do prezentácie, XB je tu. Čiže v tomto prípade zasa alokujeme si nejakým dynamickým spôsobom miesto a alokujeme jednotlivé riadky. No a ten rozdiel by mal nastať viac menej pri tomto prechode, to znamená rozdiel medzi adresou tohto posledného prvku v prvom riadku a adresou prvého prvku v druhom riadku. Tá hodnota by mala nastať rôzna. Záleží to vlastne zasa od kompilátora, či to uloží rôzne na tej halde, alebo uloží za sebou. Čiže môžeme vidieť jednotlivé naplnenie. Tu sme naplňali cez tie hranaté zátvorky, tu sa to naplňalo prostredníctvom ukazovateľskej aritmetiky, čiže máme tu obidva výpisy. Máme tu ukážku výpisu adries a zasa rozdiel v koľko bajtov je tam uložený medzi dvomi ukazovateľmi. Môžeme vidieť, že v prvom riadku je ten rozdiel zasa 4 bajty medzi každým ukazovateľom, čiže zmestí sa tam jeden integer. Na rozdiel medzi týmto posledným prvkom a týmto prvým prvkom je 32. To znamená, že naozaj tie riadky nie sú uložené bezprostredne za sebou, ale je tam nejaký rozdiel. Takisto medzi posledným prvkom druhého riadku a prvým prvkom tretieho riadku zasa je tam nejaký rozdiel, čiže nejaké miesto, kde buď môžeme v prípade realokácie zasa využiť to miesto. Čiže tu môžeme vidieť, že naozaj tie riadky nie sú bezprostredne za sebou uložené. Podobným spôsobom tu mám aj to tretie pole a aj to štvrté, čiže ja rovno prejdem na to štvrté pole, kde máme vlastne ukazovateľ na ukazovateľ.
Čiže v tomto prípade budeme mať to dvojrozmerné pole definované ako ukazovateľ na ukazovateľ, čiže najprv si potrebujem alokovať miesto, kde si uložím adresy jednotlivých riadkov, čiže m krát size of veľkosť ukazovateľa na integer. No a potom každý riadok o danej veľkosti n si alokujem pre integer. Naplním si dané pole zasa nejakými hodnotami. V tomto prípade to bude od hodnoty 100 a postupne sa to bude zvyšovať. Môžem k týmto prvkom pristupovať zasa cez zátvorky a vypísať si tú hodnotu v tvare matice. Alebo môžem pristupovať k tomu zasa cez ukazovateľskú aritmetiku, čiže zasa cez príslušný zápis a môžem zasa naplňať. Aby to bolo trošku rozdielne, tak ja sa semka dám od hodnoty 10 000, sa budú naplňať tie hodnoty, zasa urobím ten výpis jednotlivých prvkov. Tu môžem vidieť, že pristupujem k tomu prvku cez plne rozpísané ten ukazovateľskú aritmetiku. Po prípade ja tu využívam tú zloženú zátvorku, kde dostanem adresu daného riadku a k nej pripočítam daný stĺpec, ktorý si chcem vypísať. Tiež je tu ukážka výpisu jednotlivých adries a zároveň zasa ten rozdiel medzi jednotlivými prvkami daného riadku. Čiže môžeme vidieť to prvotné naplnenie cez zložené zátvorky, potom cez ukazovateľskú aritmetiku, ten výpis prvého a druhého spôsobu cez ukazovateľskú aritmetiku, výpis jednotlivých adries a tu môžeme vidieť ešte výpis. V tomto prípade tu sú jednotky, pretože keď si pozriete potom ten kód, tak ja robím veľkosť tých adries, nenásobím to, koľko potrebujem bajtov na uloženie integeru. V tých predchádzajúcich prípadoch som to robil. Čiže preto tu môžem vidieť, že naozaj, že ten prvý riadok je uložený zasa ako súvislý blok v pamäti, čiže po jednom integeri sa tam zmestí. No a rozdiel medzi týmto posledným prvkom a nasledujúcim riadkom je zasa nejaký väčší rozdiel. V tomto prípade sa tam zmestia nejaké ďalšie 3 integere. Až následne je uložený ten riadok. V niektorých prípadoch sa môže stať, že tu máte aj záporné hodnoty. To znamená, že ten druhý riadok je niekde v pamäti uložený pred tým prvým. Čiže môže tu nastať aj záporná hodnota, keď si budete skúšať vy tieto kódiky. No a posledný príklad, ktorý tu bol pripravený, je vlastne ako môžem pracovať s funkciami s takýmto dvojrozmerným polom. Čiže v tomto prípade tu mám zadefinovaných niekoľko funkcií. Prvá procedúra viac menej urobí len to, že nám vypíše dané dvojrozmerné pole, keďže nám tam vstupuje vlastne ukazovateľ na ukazovateľ, čiže ja budem mať takto zadefinované dané pole. No a keďže ja dostanem len informáciu, že tu sa nachádza nejaké dvojrozmerné pole, ja zároveň potrebujem vedieť, koľko riadkov a koľko stĺpcov má to pole. Inak si to pole neviem vypísať na obrazovku. Čiže potrebujem si zadať ešte aj veľkosť m, a počet riadkov a počet stĺpcov, aby som si ho mohol vypísať. Takisto mám funkciu alokuj, ktorá mi alokuje takéto dvojrozmerné pole. Takisto mám funkciu uvoľni, ktorá mi uvoľní takéto dvojrozmerné pole. Zasa musíme korektne, čiže najprv musíme uvoľniť jednotlivé riadky, čiže adresy jednotlivých riadkov, až potom
ten ukazovateľ P. Zároveň ja tu mám aj naplňanie daného pola. Teraz z klávesnice budem načítavať dané pole a tu môžeme vidieť, že ja už som využil ukazovateľskú aritmetiku, čiže ja zavolám funkciu, dám mu adresu, kde je alokované dané pole a chcem cez túto funkciu naplňať jednotlivé hodnoty. Keďže budem toto pole jednak volať buď s nejakou odkazom alebo hodnotou. Mám tu tieto dve funkcie, čiže v tomto prípade ja ho budem volať odkazom, to znamená, že ja mu zadám adresu, kde je uložené toto dvojrozmerné pole. No a teda musím tu mať trojitý ukazovateľ a pristupovať cez ukazovateľskú aritmetiku, čiže senka dám adresu, kde je uložená daný prvok. V tom druhom prípade ja volám odkazom, teda odovzdávam mu nejakú hodnotu, čiže adresu na to dvojrozmerné pole. Ten rozdiel bude v tom volaní. No a funkcia main vlastne načíta si veľkosť daného dvojrozmerného pola, ktoré si chcem alokovať. Alokuje mi dané pole cez tú funkciu alokuj. Zatiaľ tu mám vlastne ukážku, ako si ja v tej funkcii main môžem naplniť dané pole. No a následne to pole sa vypíše, uvoľní a ja si ten ukazovateľ ešte nastavím na hodnotu 0, aby to bolo korektné. A program nám končí. Čiže keď si spustíme tento program, ja zadám ten rozmer 2 a 4 a teraz postupne zadám tieto hodnoty. Tak. Čiže zadal som pole o veľkosti 2, riadky 4 stĺpce, naplnil som ich príslušnými hodnotami, čiže od 1 po 4 a od 11 do 14. Pekne som tie hodnoty naplnil a môžem s nimi pracovať v tomto dvojrozmernom poli, keďže program nám už skončil, čiže ja som korektne uvoľnil dané dvojrozmerné pole. Zároveň môžem využiť aj tú funkciu naplň, už keď ju vlastne mám pripravenú. Čiže v tomto prípade tá funkcia naplň nám len zavolá tú funkciu, ja do nej ako prvý parameter vložím adresu, čiže adresu toho dvojrozmerného pola. Keďže tam vkladám adresu, už potrebujem mať ukazovateľ na niečo, preto tu mám aj 3 hviezdičky. Mám ukazovateľ na niečo a to niečo je vlastne dvojrozmerné pole. Čiže preto sú tu 3 hviezdičky. A postupne pristupujem k jednotlivým prvkom a načítavam tie hodnoty. Čiže zasa nastavím nejaké pole o veľkosti 3 riadky, 2 stĺpce, nastavím jednotlivé hodnoty. Čiže mám 3 riadky, 2 stĺpce, nastavil som im jednotlivé hodnoty, cez tú funkciu načítaj a vypísalo tie hodnoty. Čiže môžeme naozaj vidieť, že tá funkcia naplň mi naplnila to moje dvojrozmerné pole cez vstup a zároveň aj vypísala mi tú hodnotu na obrazovku, aj uvoľnila korektne, aj išlo.
Podobným spôsobom je vlastne tá druhá funkcia, čiže naplň 2D. V tomto prípade ja tam odovzdávam len hodnotu tej adresy, kde je uložené to moje pole, keďže už je alokované, je to korektné. No a môžem zase zavolať. Čiže zase som zadal 3 riadky po 2 stĺpce, naplnil som ich príslušnými hodnotami a môžem s nimi pracovať. Čiže tu môžem vidieť, ako môžem pracovať a odovzdávať si také dvojrozmerné pole už do jednotlivých funkcií, tam naplňať dané pole, pracovať s týmto polom a ako môžem aj uvoľňovať dané pole. Som si to zavrel. Ďalej ste tam mali uvedený, ten príkladík bol uvedený aj na minulej prednáške, ja by som sa k nemu trošku vrátil. Máme tu taký príkladík, ktorý má 3 funkcie, čiže volá sa test 1, test 2 a test 3, ktorý sa postupne spúšťa a sú tam nejaké chybičky, na ktoré by ste si mali dávať pozor a veľmi často vznikne pri tom nejaký problém. Ten prvý, test 0, keď si ho spustíme, tak môžeme vidieť, že sa nám alokovalo nejaké dynamické pole. Dynamicky sme si alokovali pole na nejaký počet prvkov, v tomto prípade tých prvkov bolo 10. My sme si naplnili dané pole nejakými hodnotami a zároveň sme si aj uvoľnili dané pole. Všetko by bolo korektné. Môžeme vidieť, že ten program prebehol, urobil sa mi výpis, naplnil som to nejakými hodnotami, pole skončilo, ale náš program skončil s chybovou hláškou a otázne je, že prečo skončil s nejakou chybovou hláškou. Ten problém, tá chybová hláška vznikla z dôvodu, že my sme si alokovali nejaké miesto v pamäti, ale pristupovali sme počas behu programu ešte do nejakej časti pamäti, ktorá nebola pre nás sprístupnená a bolo to kvôli tomu, že my sme si nealokovali dostatočný počet miesta. Cez funkciu malloc sme si volali iba tú hodnotu 10, čiže on nám alokoval 10 bajtov. Ale ak ste si mohli všimnúť na tom predchádzajúcom príklade, tak na jeden integer potrebujem alokovať 4 bajty. No a teda pre mojich 10 integerov je to málo. Čiže z toho dôvodu on si alokoval miesto na tých 10 bajtov, tam uložil prvé 2 korektne, ten druhý už časti bol alokovanej časti pamäti, ale potom už zvyšok už nebol v tej alokovanej časti a z toho dôvodu nám vznikol ten problém. Čiže aby sme to vlastne korektne alokovali to miesto, tak musíme naozaj uviesť aj tú veľkosť, ktorú potrebujeme alokovať. Čiže v tomto prípade, keď ja ten program upravím týmto spôsobom, tak môžeme vidieť, že všetko prebehlo v poriadku, aj nemám žiadnu chybovú hlášku. Čiže to sa týkalo toho testu číslo 1. Ten test číslo 2 je nasledovný. Zase záleží od prostredia, ako je nastavené. Ja mám momentálne nastavený
ten kompilátor, tak aby mi pracoval naozaj s C90, vypisoval mi všetky erory, ktoré sú tam. Čiže preto mi aj tú premenu IE, ktorú som nemal použitú, označil ako error a nechcel mi spustiť celý ten kód predtým. Čiže v tomto druhom prípade zase alokujem si nejaké miesto v pamäti pre tieto 3 čísla, zase o veľkosti double, čiže už alokácia je korektná. Dané pole si naplním, dané pole si uvoľním, ešte aj ukazovateľ, nastavím na hodnotu 0. No a potom niekde v nejakej, možno hneď, nemusí to byť hneď, ale nejakej časti kódu, vy chcete k takémuto polu pristupovať a priradiť mu nejakú hodnotu. Ešte vo funkcii main si musíme spustiť len čiže budeme si spúšťať len tú funkciu test2. No a zasa program nám padne s nejakou chybovou hláškou. Čiže táto časť programu prebehla korektne, pole sa vytvorilo, naplnilo hodnotami, vypísalo na obrazovku, avšak program nám nekončí korektne, čiže return 0, ale končí tam nejaká chybová hláška. No a je to kvôli tomu, že my ideme pristupovať na nejakú pamäť, ktorá je už označená ako 0 a my tam chceme vložiť nejakú hodnotu. Keby sme to skúšali vo Visual Studio, tam nám ten program môže padnúť práve na tomto riadku a vyhlásiť warning, že na tomto riadku nastala chyba. Čiže ak by sme mali takýto kód, tak normálne korektne je skompilovateľný, všetko je korektné, tento príkaz je validný, avšak už je použitý až potom, keď my sme to pole uvoľnili. To znamená, my chceme tú hodnotu 0 uložiť niekde, kde ju nemôžeme uložiť. Takéto chyby sa hľadajú veľmi, veľmi zle. Čiže preto som to vlastne aj sem uviedol. No a tento tretí spôsob chybičky, pôvodne bol ten kódik týmto spôsobom, ale keďže mám nastavený ten GCC10 a nastavenie všetkých errorov, taktiež sa môže stať, že v tomto prípade vy chcete alokovať pole dvojrozmerné pre 10 ukazovateľov o veľkosti tohto pola, čiže budeme mať dvojrozmerné pole 10x10. No a postupne naplňate dané ukazovatele na riadky cez túto inicializáciu. Všetko je korektné, tento výraz je validný, pretože do pole 3 priradíte hodnotu 0, čiže v každom kroku prebehne táto alokácia, no a potom uvoľnite dané pole. Je to fajn, ale v podstate vy týmto spôsobom uvoľnite len toto prvé pole, čiže kde máte uložené adresy, ale neuvoľnite tieto ostatné polia, ktoré ste si alokovali. A je to spôsobené len s tým, že vy ste chceli porovnávať, že či to pole, ten riadok bol alokovaný, alebo nie. Po správnosti tam musia byť dve, aby ten program fungoval, ale keďže ja mám tak nastavený kompilátor, aby mi všetko vyhadzoval ako erory, tak ma ďalej nepustí. Malo by to byť takto, hej? Korektne. Čiže teraz prebehlo všetko korektne, čiže ja som alokoval príslušné miesto, vložil som tam jednotlivé riadky, aj uvoľnil som to pole korektne. Obyčajným preklepom, že je tu iba jedno rovná sa, môže dospieť vlastne k chybe. Niektoré prostredia vám aj takýto kód
pustia, ak by ste si toto pustili vo Visual Studio 2019, tak tento test 3 by vám v takomto prípade prešiel, samozrejme s erorovou hláškou, že došlo k prístupu k nejakej pamäti, alebo ste vlastne neuvoľnili všetkú pamäť, čiže nejaký memory lake. Áno. Tento výraz znamená, že či tento ukazovateľ bol nastavený alebo nie. To znamená, ak funkcia malloc nájde príslušné miesto na uloženie v tomto prípade 10 ukazovateľov na integer, tak toto miesto alokuje a vloží ho do pola. Čiže v pole 3 bude mať nejakú adresu. Následne, keďže ja si chcem alokovať 2D pole, mám tu vlastne pole 10 prvkov, kde si uložím adresy jednotlivých riadkov. Chcem si alokovať tie adresy, ale ja sa pýtam, že či to pole bolo alokované. Ak mi to pole nealokuje ten malloc, že zistí, že ja nemám dostatočný počet miesta, tak návratová hodnota je 0. A teda ja tu porovnávam, že či to pole 3 ukazovateľ je 0 alebo rôzny nejaká adresa. Ak je rovný 0, tak nech mi ho znova alokuje. Ale tým, že ja som tu urobil preklep nejakým nedopatrením, tak ja tu mám nejaký výraz. Do pole 3 prirať 0. Čo je validný príkaz? To znamená, pri každom volaní ja si to pole 3 nastavím na 0. Je to validný príkaz, čiže podmienka je splnená a znova si alokujem miesto. Čiže v tomto prípade keby to bolo takto, tak 10 krát vy robíte to, že alokujete 10 miest, potom cez tento príkaz 0 si ten ukazovateľ zabudnete, alokujete ďalších 10 miest a toto sa 10 krát opakuje. A týmto free vy docielite len to, že vy tých posledných 10 miest uvoľnite, ale tých 90 predtým už sa k ním nedostanete. A je to spôsobené len jednoduchou nejakou chybičkou, že vy ste tu zabudli dať vlastne dvojité rovná sa. Čiže aj takouto nejakou jednoduchým preklepom môžete dospieť k tomu, že dostanete nejakú hlášku, že váš program robí ten memory lake, to znamená, že ste neuvoľnili nejakú vami dynamicky alokovanú pamäť. Čiže na toto bol zameraný tento príkladík, vlastne ukázať, že kde a ako ľahko môžeme dospieť k tomu, že ten memory lake vznikne. Dobre. Ďalšia časť prednášky, ja som pri tretej prednáške, keď som rozprával o funkciách, som vynechal čas o tzv. Rekurzívnych funkciách. Na jednej prednáške už som aj o tom hovoril, čo sú to tie rekurzívne funkcie. Tak keď som mal tie slajdy pripravené, tak som ich vlastne senka zaradil. Čiže čo je to tá rekurzia? Rekurzia v podstate volá funkciu sama seba, väčšinou s inými parametrami, aby sa nestalo, že vznikne nejaký nekonečný cyklus. Tá definícia rekurzie je, že niektoré problémy nad nejakými vstupnými dátami, ktoré máme, sa môže rozdeliť na množinu tých istých problémov len nad menšími dátami. To znamená, stále budeme vykonávať tie isté operácie len s inými dátami, no a vtedy je veľmi vhodné použiť viac menej tú rekurziu.
Ten rozdiel je syntaktický, nie nad nejakou architektúrou, čiže väčšinou tá rekurzívna funkcia vo svojom tele volá samú seba, len s upravenými argumentami. V tomto prípade, ak si spomínate ešte na tú prednášku 3, vytvorí sa vždycky pri každom volaní ten samostatný rámec na zásobníku, čiže zasa miesto na návratovú hodnotu, miesto na jednotlivé argumenty. No a po skončení takéhoto vnoreného volania pokračuje tam, kde aktuálne sa volal. Väčšinou musíme zabezpečiť, aby volanie tejto funkcie skončilo na nejakom triviálnom prípade, to znamená vždycky mať ošetrené, keď máme rekurzívnu funkciu, aby nám tá funkcia v nejakom prípade skončila. Inak môže nastať, že naozaj tá rekurzia sa bude volať do nekonečna. Najčastejšie sa vlastne tá rekurzia vysvetľuje na príklade výpočtu Fibonacciho čísla a Fibonacciho postupnosti. To znamená, že vy máte tie prvky 1 a 2 pevne zadané, že majú hodnotu 1 a vlastne tu máte aj vzorec pre výpočet pre n-ty prvok. Čiže ako dostanete nejakú n-tú hodnotu Fibonacciho postupnosti, je to vlastne len súčet postupnosti z n-1 a n-2. Toto sa veľmi často používa na rekurziu. Tu môžeme vidieť viac menej výpočet tej rekurzie a ako sa postupne volá. Čiže napríklad, ak my budeme zisťovať Fibonacciho číslo danej postupnosti hodnoty 5, ja si zavolám danú funkciu, mám tu vloženú podmienku, ktorá mi zabezpečuje ukončenie rekurzívneho volania. Čiže ak to číslo n je menšie na najvýš rovné 1, tak sa vráti tá hodnota. No a nasleduje potom ešte volanie daného čísla. Čiže v tomto prípade, keďže tu mám ako návratovú hodnotu zasa volanie danej istej funkcii, čiže najprv podľa tohto stromu sa začne volať, čiže najprv sa zavolá Fibonacci n-2, čiže n bolo 5, čiže zavolá sa Fibonacci s hodnotou 3. Znova sa zavolá funkcia, podmienka nie je splnená, znova volám funkciu o n-2, čiže 3 minus 2 je 1. Zasa volá sa funkcia, keďže je podmienka splnená, vracia sa mi návratová hodnota 1. Čiže táto jednotka sa vráti potom naspäť. Znova sa dostávam na miesto volania, čiže predtým sa volala Fibonacci o hodnote 3. Má sa k tomu pripočítať Fibonacci o hodnote n-1, čiže volá sa Fibonacci 2. Podmienka nie je splnená, tak sa volá zasa Fibonacci n-2, to je vlastne hodnota 0, podmienka je splnená, vracia sa to číslo. A takto postupne, ako je tu urobené vetvenie, sa volajú jednotlivé funkcie, vlastne tie isté. No a táto podmienka nám zabezpečuje to, aby nám to niekedy skončilo. No a výsledok je vlastne súčet týchto jednotiek na konci, čiže Fibonacci hodnoty 5 má hodnotu 5. Čiže keď si to skontrolujeme, naozaj má hodnotu 5. Takýto spôsob, ten zápis je pomerne jednoduchý, veľmi pekný, avšak je trošku neefektívny, pretože veľakrát vypočítavame tú istú hodnotu čísla. Napríklad hodnotu 3 sme počítali 2-krát. Hodnotu 2 sme počítali 3-krát. Čiže veľakrát sa opakuje nejaká časť programu, ktorú sme si predtým vypočítali, čiže je to veľmi neefektívne, ale pomerne jednoduché. Tu môžeme vidieť na porovnanie výpočet Fibonacciho postupnosti, ale iteratívnym spôsobom. To znamená, funkcia sa nevolá samú seba, ale cez cyklus si vypočítame danú postupnosť. Ako som už spomínal,
takéto rekurzívne volanie väčšinou sa vyhradzuje pamäť v tom zásobníku, čiže na zásobníku sa vyhradzuje pamäť na jednotlivé vstupné argumenty, jednotlivé návratovú hodnotu. A všetky tieto informácie sa alokujú v zásobníku. Dá sa povedať, že každá rekurzívna funkcia sa dá vyjadriť aj v nerekurzívnom tvare. Tá rekurzia niekedy býva trošku zložitejšia napísať, avšak je čitateľnejšia. Ako hľadať nejaké chyby? Pri rekurzívnej funkcii väčšinou sledovať nejaký zásobník, ako sa mení, po prípade vložiť si nejaké breakpointy, ktoré nám postupne ukazujú, akú hodnotu nadobúda daná premena a ako sa to správa. To vymedzenie pamäti zaisťuje väčšinou kompilátor pri volaní. Väčšina tých lokálnych premenných je definovaná vo funkciách, čiže existencia týchto premenných je od vstupu až po koniec. Čiže keď my máme rekurzívnu funkciu, ako sme mali v tomto prípade, tak naozaj tá premena n pre toto volanie tam platí dovtedy, pokým sa nevykonajú všetky tieto postupnosti. Čiže pri skončení všetkých týchto volaní naozaj tá hodnota n nadobúda tú hodnotu 5 až vtedy tá hodnota končí. A ona je v tom zásobníku uložená až dovtedy, pokým neprebehnú všetky tieto volania. No a teda otázka, že či naozaj rekurzívna funkcia nikdy nekončí. Ja tu mám taký príkladík. Môžeme si ho aj spustiť. Čiže spustím si takúto jednoduchú rekurzívnu funkciu, ktorá sa volá nekonečno. Vypíše len, že nikdy nekončím s vykričníkom a následne volá samú seba. Čiže do nekonečna by sa malo vypisovať na obrazovku, že nikdy nekončím. Avšak není to tak vždy. Ako sme si spomínali, že vždycky pri každom volaní tej funkcii sa vyhradí nejaké miesto pre to volanie funkcie, pre tie vstupné argumenty, tak ja si takto postupne zahlcujem ten zásobník, až pokým nedojde k preplneniu toho zásobníka. A teda môžeme vidieť, že tu nám nejaký ten program po nejakej dobe skončil s tým, že on stále vypisoval, že nikdy nekončím, ale ten program naozaj skončil, ale nie je to z dôvodu tej rekurzívnej funkcie, ale z dôvodu toho, že ja som si preplnil ten zásobník. Áno? Áno. Čiže tu máme ukážku viac menej aj tej rekurzívnej funkcie, že či naozaj nikdy nekončí. V tomto prípade naozaj dospejeme k tomu, že preplníme ten zásobník a dojde k tomu Stack Overflow a program nám skončí. Ja som senka ešte uviedol pár príkladov na rekurziu a porovnanie jednotlivých príkladov, ako ich riešiť iteratívne a ako ich riešiť pomocou rekurzii. Veľmi často sa používa napríklad výpočet faktoriálu na rekurzívnu funkciu. Môžeme tu vlastne vidieť iteratívne riešenie a môžeme tu vidieť riešenie rekurzívne pomocou faktoriálu. Čiže faktoriál sa stále volá, až pokým nepríde nejakej ukončovacej podmienke. Taktiež tu máme Euklidov algoritmus, ktorý má nájsť najväčšieho spoločného deliteľa. Čiže môžeme si buď na to vytvoriť nejakú funkciu, nejaký cyklus, ktorý nám stále hľadá, či naozaj dané číslo je ešte deliteľné a koľkokrát je možné ho deliť, alebo nejakú rekurzívnu formu, kde zasa voláme tú istú funkciu s tým, že musíme zabezpečiť zasa ukončenie toho programu.
a taktiež Fibonacciho postupnosť, čiže rekurzívnu alebo iteratívnu formu. Dobre. A poslednou časťou dnešnej prednášky som ešte zaradil konštantné premenné. Čiže tieto konštantné výrazy sa definujú pomocou direktívy pre procesora a viac menej označujú, že danú premenu je možné len čítať a nedá sa ju meniť. Väčšinou sa používa napríklad pre nejaké matematické konštanty alebo stavy programu, ktoré už nechceme meniť, ale veľmi často sa to nachádza aj v nejakých funkciách, kde nám vstupujú nejaké vstupné argumenty a vy chcete povedať, že tento vstupný argument mi tam vstupuje a vo funkcii ho nemôžem meniť, lebo by mi to spôsobilo nejaký problém. Veľmi často je to vhodné nastaviť napríklad pre rozmer polí. Ten rozmer, tú premenu, ktorá vstupuje do funkcie a hovorí mi, že počet riadkov a počet stĺpcov má dané dvojrozmerné pole, tak by bolo vhodné, aby som si ja nejakým omylom tú premenu nepísal, tak je vhodné ju označiť ako konštantu. No a máme tu vlastne ukážku. V tomto prípade či už nejaké konštantnej premene, ktoré sú zadefinované, že sa nedá meniť. V tomto prípade, keďže my povieme, že máme nejakú premenu, ktorá je konštantná a nedá sa meniť, tak my ju potrebujeme zároveň aj inicializovať na nejakú hodnotu, ktorú bude nadobúdať. Čiže v tomto prípade tá premena A nastáva tu chyba, lebo sme ju povedali, že je konštanta, ale nedali sme jej žiadnu hodnotu. Táto premena je definovaná korektne. Väčšinou odporúčame, aby sa používalo čo najčastejšie, zlepšuje to tú typovú kontrolu, je lepšie čitateľný ten kód. Nemeníme si nejaké konštantné premenné, ktoré sa v programe nemusia meniť. A zlepšuje tú prácu ďalším programátorom, čiže keď niekto po vás číta ten kód, hneď vidí, že tá premena je konštanta, to znamená vie, že nemôže sa meniť tá daná hodnota. Je tá konštantná lokálna iba v danom súbore, ktorú ju používame. Otázne je, že či je to naozaj vždy tak. Konštanta je iba hodnota danej premenej. Platí to aj pre ukazovateľ a jeho dereferencovanie, lenže však nie však každé miesto, kam ukazovateľ ukazuje, je konštantné. Máme tu ukážku takého príkladíku, kde máme premenu i ako nastavenú ako konštantu na hodnotu 10. Taktiež máme premenu PI, ktorá je definovaná ako ukazovateľ, je definovaná ako konštanta, čiže ukazuje na adresu Ička. Čiže my tieto dve premeny nemôžeme meniť počas behu programu. Zároveň tu máme nejaký ďalší ukazovateľ, ktorý už nie je konštantný, je taktiež nastavený na adresu I. No a teda premenu I nemôžeme meniť, čiže v tomto prípade nastane chyba, pretože Ičko je konštantná. Hodnotu I cez ukazovateľ taktiež nemôžeme meniť, pretože je konštantný. No ale s týmto druhým spôsobom ten ukazovateľ nie je konštantný, pristupuje na danú adresu, čiže on sa pozrie na danú adresu a zmení tú hodnotu. Čiže aj hodnotu konštanty môžeme meniť cez nekonštantný ukazovateľ. Čiže treba si dávať potom na to pozor, že tú konštantu naozaj môžeme si zmeniť a k nej pristupujeme cez nejaký nekonštantný ukazovateľ. Tu sú ešte ukážka takých príkladov, čiže k premene I, ktorá nie je definovaná konštanta, môžeme kľudne priradiť nejakú hodnotu. Ako náhle priradíme, že je konštantná, už nemôžeme meniť jej hodnotu. Ak to máme definované ako ukazovateľ, nemôžeme meniť ani hodnotu, ani adresu, pretože je to konštantné. Ak by sme pred to const dali pred tú premenu PI, tak v tomto prípade tá PI je konštantná, to znamená, že môžeme meniť hodnotu na danej adrese, ale nemôžeme meniť jej hodnotu. No a v tomto prípade, keby sme dali obidve premené, teda aj typ, aj premenu ako konštantnú, nemôžeme meniť ani adresu, ani
hodnotu na danej adrese. Čiže tu môžeme vidieť všetky tie spôsoby, ako môžeme použiť to rezervované slovičko const. Takisto, keď budeme mať nejaké pole, väčšinou, keď si tam vkladáme nejakú adresu nejakého pola, nechceme, aby sa prepísala táto adresa, pretože by sme stratili prístup k tomu polu v danej procedúre alebo v danej funkcii, tak väčšinou si tie premene označujeme s tým slovkom const, aby nedošlo k premene toho pola. Môžeme tu vidieť naozaj, ako by sme mohli prepísať prvky daného pola, čiže v tomto prípade toto nie je dovolené, pretože pole je konštanta, a teda nemôžeme priraďovať konštante nejakú hodnotu. To znamená, v tomto prípade nastane chyba, ale cez nejaký ukazovateľ vieme k tomu pristúpiť. V niektorých prípadoch vyskočí warning, že pristupujeme k prvkom konštantného pola, chceme ich meniť, avšak cez ten ukazovateľ je to možné. No a ako poslednú ukážku som si pripravil príkladík, ktorý pracuje s dvojrozmerným polom. No avšak v tomto pole budeme mať uložený nejaký reťazec znakov. To znamená, že každý riadok bude mať rôznu dĺžku v závislosti od toho, čo si ja tam napíšem daný ten string. Čiže v tomto prípade ja si alokujem nejaké pole. V tomto prípade to bude pole, kde budem mať uložené adresy jednotlivých reťazcov. Alokujem si v tomto prípade na 4 reťazce. Tie reťazce môžu byť rôzne dlhé. Budem si ich postupne načítavať z klávesnice, čiže vypíše sa mi nejaká hláška, zadaj it reťazec, cez funkciu get si načítam daný reťazec. Alokujem si príslušné miesto v pamäti, to znamená, pozriem sa, aký dlhý je ten reťazec cez tú funkciu strlen. Ak si spomínate ešte na prednášku, kde sme mali reťazce, tak tam som upozorňoval na to, že strlen vám vráti počet znakov a keďže chcete pracovať s reťazcom, potrebujete ešte ukončovací znak. Čiže preto je tu ešte +1, aby som si alokoval miesto ešte na ten ukončovací znak. No a keďže reťazce nemôžem nejako kopírovať medzi sebou, môžem použiť tú funkciu strl-copy, ktorá mi skopíruje nejaký reťazec do cieľového miesta. Čiže najprv si alokujem miesto a následne prekopírujem si tie reťazce na to miesto, ktoré si chcem uložiť. No a ešte tu mám taký pomocný výpis, čiže vypíše sa mi, koľký reťazec to je, vypíše si mi jeho adresa a vypíše sa mi aj hodnota, čo je tam uložené. Nie, lebo tu vypisujem adresu a pole i je vlastne adresa a vypisujem string a do stringu vždycky ide adresa, odkiaľ sa má čítať. Následne tu mám ešte pomocný výpis na vypísanie adres, čiže nejakú kontrolu, vypísanie jednotlivých hodnôt, či už pristupujem cez ukazovateľskú aritmetiku alebo cez zátvorky.
A samozrejme uvoľnenie pamäte. Keďže som robil dvakrát alokáciu, čiže každý riadok som si alokoval zvlášť, aj tu som si alokoval miesto pre uloženie jednotlivých reťazcov. Potrebujem si najprv uvoľniť pamäť jednotlivých riadkov a až potom tam, kde som mal uložené tie adresy jednotlivých riadkov. No a znova si ich môžem načítať, vypísať cez funkcie, ktoré sú definované potom tu vyššie. Čiže oni pracujú s tým polom. Čiže postupne načítavam jednotlivé reťazce a môžem vidieť, že postupne sa mi načítali. Tu môžeme vidieť výpisy jednotlivých adries, výpisy jednotlivých reťazcov, ktoré sa tam vypísalo aj po uvoľnení pamäte. Teraz načítavam tie reťazce cez tie funkcie a môžem vidieť zasa výpis reťazcov, výpis adries a ukončenie prebehlo v poriadku. Čiže aj takýmto spôsobom vy si môžete v tom vašom projekte, už bude na vás, ako si budete ukladať tie jednotlivé znaky. Či budete mať nejaké statické pole o nejakej veľkosti pre daný počet znakov, alebo každý riadok bude mať rôznu veľkosť. To už nechávame potom na vás. Dobre, ja ešte pozriem, či sú nejaké otázky. Máme jednu otázku, že v poznámka a dlhé A predpokladám v tých TXT súboroch, ktoré budete mať v projekte a jednotlivých znakoch, určite sa nebudú nachádzať znaky s nejakou interpunkciou, to znamená, určite sa tam budú nachádzať len znaky z ASCII tabulky, čiže interpunkciu nie. Tento prázdny riadok je tu napísaný kvôli tomu, že v tom textovom súbore po poslednom zázname sa nachádza ešte enter. Čiže ja som tieto textové súbory už ako ukážku dal do ICE-u, čiže tam si ich môžete nájsť. Zároveň predpokladám, že už ste čítali ten e-mail, ktorý som posielal včera, že došlo k úprave zadaniu projektov. Nemusíte sa teraz báť, že vás to nejako ovplyvní. Bolo tam len dovysvetlenie toho výpisu, keď tento string TXT nemá nejakú žiadnu hodnotu zadanú. Ako sa to má vypísať, čiže to, čo sa tam nachádza, to sa tam vypíše. Čiže ak tam není vôbec nič, že je tam len napríklad enter, tak sa vypíše prázdne miesto. Ak tam bude pomlčka, vypíše sa pomlčka. Alebo sa tam vypíše tento reťazec. Čiže to je, čo sa týka prvého odovzdania, čiže to, čo tam je, to sa vypíše, netreba nič iné riešiť. Čiže tento výpis som tam dopísal. Takisto V2, vo funkcii 3 tam došlo trošku k úprave zadania. To znamená, že vy musíte naozaj pozerať, že či sa tam nachádza nejaký reťazec alebo nie. Ak sa tam nenachádza, tak je potrebné tie premene nejako zmysluplne inicializovať. No a v tomto prípade sa inicializujú tie premene, ktoré budú ako stringy na hodnotu none, čiže non-available, alebo na zápornú hodnotu -1, čo bude hodina, minúta. A tie sa potom tu vypíšu. Čiže toto boli také najčastejšie otázky, ktoré som dostával.
Čiže preto som to senka vlastne dopísal a preto aj ten e-mail išiel, že bol trošku doplnený projekt, ale viac menej tá zmena bola len v tomto, aby sme to ujasnili. A viac menej aj kvôli tomu, ak sa sprístupní ten tester, ktorý už niektorí cvičiaci majú a mohli ste si to skúšať, tak aby to bolo nejako ujednotené. A ešte tu na konci boli doplnené len, že teda zadáme ten príkaz E a nejaký reťazec, ktorý sa má vypísať. Čiže to sú tie zmeny, ktoré sa vykonali v projekte. Myslím, že na tie otázky, ktoré boli zaslané, čo som zozbieral doteraz, tak viac menej to som včera rozposlal. Ak prídu nejaké ďalšie dotazy, ja to zasa takto postupne budem písať. Áno. Vždycky počet riadkov bude súbežný. To znamená, že keď je v jednom 5 riadkov, aj v ostatných by malo byť 5 riadkov. To bude určite. Zároveň bude platiť, že tretí riadok v data.txt pasuje na tretí riadok string.txt a parse.txt. Áno? Môže sa stať, že tie hodnoty nebudú nejako korešpondovať. Je to tam trošku z iného dôvodu. Ale vždycky riadky medzi sebou vždycky korešpondujú. Ešte tu je otázka, že čísla z data.txt máme načítať ako string alebo ako číslo. To už nechávam na vás. Myslím, že v zadaní projektu to nie je nejako jasne definované. Tým, že tuto vypisujete tie hodnoty, buď to vypíšete ako string alebo ako hodnotu, nechám na vás. Treba dávať potom pozor, či s tým číslom niekedy nebudete ďalej pracovať. Ale myslím, že v tomto projektu je, myslím, že nie. Skôr nie ako áno. Keďže tu boli len histogram, pridanie, vymazávanie, hľadanie. Čiže vy viac menej celý ten projekt bude na to, aby ste si precvičili prácu s nejakým dynamickým polom, čiže správne alokovať, správne uvoľniť, pridať do takéhoto pola, vymazať z daného pola, aby to bolo korektné. No a to isté budeme robiť so spájaným zoznamom. To bude tá verzia 3. Dobre, to je z mojej strany všetko. Ďakujem, že ste vydržali až do konca a zasa, ak budú nejaké ďalšie otázky na projekt, tak ja to priebežne zosumarizujem a zasa hromadne to rozpošlem čo najskôr, aby ste dostali tie. Dobre, ďakujem. Ešte v slajdu je jedna otázka. Áno, tie súbory budú mať vždycky rovnaký počet riadkov. Čiže aj data.txt, parse.txt, string.txt, keď bude mať 5 riadkov, tak všetky budú mať 5 riadkov.